Pokúsiť sa rozprávať o dejinách stručne, zrozumiteľne, no pritom vecne nie je jednoduché. Je k tomu potrebná hlboká znalosť informácií, ich prepojení, umenie slova a odvaha vybrať to, čo by malo byť najdôležitejšie. Pri tom všetkom je potrebné vystaviť sa kritike, že takéto podanie je príliš zjednodušené. Pokúsim sa vám však takto priblížiť dejiny britských ostrovov, na ktorých v minulosti ležalo veľa rôznych štátnych útvarov, z ktorých až neskôr vznikli súčasné štáty Írska a Spojeného kráľovstva Veľkej Británie a Severného Írska. Hlavným mestom druhého spomínaného štátu je Londýn, ktorého miesta uvidíte v tomto videu v čase krátko pred ďalšou očakávanou historickou udalosťou v marci 2019, ktorou má byť Brexit, čiže vystúpenie Spojeného kráľovstva z Európskej únie. Prví obyvatelia ostrovov prišli osídliť tento kraj v dobe kamenej, keď ostrovy tvorili pre nižšiu hladinu oceánov poloostrov s kontinentom. Hladina však kolísala a územie sa striedavo stalo ostrovmi. Obyvatelia boli najskôr nomádi, čiže kočovníci. V tomto čase ostrovy pokrývala hrubá vrstva ľadovca a trvalo ešte tisícročia, čím tu vyrástli listnaté stromy. Okolo roku 6500 pred našim letopočtom sa prepojenie s pevninou definitívne zalialo, mamutov vystridala divina a ľudia sa rozšírili viac na sever. Mladšia doba kamená prichádza na ostrove z kontinentu výrazne neskôr, okolo roku 4500 pred našim letopočtom. V tomto období sa zmenil spôsob života obyvateľov, lebo sa z nich stali poľnohospodári, ktorí chovali dobytok. Taktiež to boli remeselníci, baníci a začalo sa šíriť náboženstvo, čoho dôkazom sú aj megality Stonehenge. Po dobe kamenej prišla doba bronzová a po nej doba železná, spájaná s podrobením krajiny keltskými kmeňmi Britov a Gaelov. Na prelome tisícročí začínalo sem takmer bezproblémovo prenikať aj Rimania. Tí narazili na odpor keltského obyvateľstva pri postavení panovníčky Boudiky. Hranice dobývania našli až pri hranici dnešného Škótska, kde vyrástol Hadrianov val. Na zvyšku ostrova Veľkej Británie vznikla provincia Británia, ktorú spravovali Rimania takmer 400 rokov a aj hlavným sídlom sa stal Londýn. Krajina sa pod vplyvom Rímanov výrazne premenila. Začali sa vyznávať iné božstvá, stavali sa kvalitné cesty a opevnenia, prišlo k prestavbe miest a uplatňovalo sa tu rímske právo. Sila Rímanov po roku 409 opadala pod tlakom Keltov zo Škótska, nájazdnícov z pevniny, ako aj oslabenie ríše znútra. Rímania prestali vládnuť nad Britániou ešte pred pádom ríše, ktorý nastal v roku 476. Po odchode Rímanov nastáva na ostrovoch obdobie raného stredoveku, ktoré je poznačené sťahovaním národov a rozšírením kresťanstva. Najskôr nastala germánska invázia z kontinentu, z ktorou prišli Frízovia, Jutovia, Sasi a Anglovia. Tí sa usadili najmä na území dnešného Anglicka a aj tvorili tam zopár kráľovstiev. Pôvodné keltské obyvateľstvo sa posunulo do ostatných kútov ostrova, čím prišlo k vymedzeniu dnešného Walesu a Škótska. Z literatúry či mýtov je toto obdobie spájane s kráľom Artušom a eposom Beowulf. O 3 storočia neskôr, okolo roku 850, prichádzajú zo Škandinávie vikingské nájazdy. Z obávaných nájazdníkov sa stali osadníci, ktorí si podrobili nielen pobrežie, ale aj značnú časť vnútrozemia. Hoci prevládali snahy zjednotiť ostrov, tak tieto snahy boli len čiastočne úspešné kvôli prevládajúcim vojnám s vikingami. Na území dnešného Škótska vzniká kráľovstvo Alba a medzi významnejších panovníkov patrí napríklad Macbeth. Na území Anglicka panujú anglickí panovníci a neskôr dánsky vikingovia. K významnejším kráľom patril Eduard Vyznávač, ktorý nechal po krajine vystaviť množstvo kostolov, ako aj londýnsky Westminster Abbey. Posledná veľká invázia ostrovov sa odohrala v roku 1066 v bitke pri Hastings, kedy normandský vojvoda William Dobyvateľ porazil domáce vojska a stáva sa kráľom. Za jeho vlády sa upevnil feudálny lenný systém tým, že nechal spísať pôdu a čítať obyvateľov knihe posledného súdu. Taktiež začala francúzština ovplyvňovať podobu anglického jazyka a nechal postaviť pevnosť Tower of London. Po vymretí rodu nastúpil rod plantážentovcov, ktorý ovládal nielen značnú časť Veľkej Británie, ale aj Francúzska. Obľúbeným panovníkom patril Richard I. Levie srdce, spájaný aj so zbojníkom Robinom Hoodom. Naopak nepopulárnym kráľom patril jeho brat Jan Bezamok, ktorý bol pre jeho politiku donútený podpísať listinu slobôd, čím oslavil pozíciu kráľa v prospech šlachty a mešťanov, ktorí neskôr vytvorili inštitút parlamentu. Vo vrcholnom stredoveku sa rozvíja nielen obchod spojený so vznikom cechov, ale rozvíjajú sa aj mestá, stavujú sa kamenné hrady a zakladá sa Oxfordská a Cambridgeská univerzita.
Naopak negatívam doby patril Morčier na smrť, krížové výpravy a storočná vojna, ktorá síce skončila stratou takmer všetkého územia na kontinente, ale priniesla iné vojnové zisky. Koniec anglického stredoveku sa spája s vojnou ruží, kedy po vymretí Plantagenetovcov bojoval o nadvládu rod Lancasterovcov a rod Yorkovcov. Koniec vojny nastal s nástupom rodu Tudorovcov, ktorý vznikol spojením oboch rodov. Začiatok novoveku je v Anglicku spájaný s cirkevným rozkolom Henricha VIII, ktorý založil nezávislú štátnu anglikánsku cirkev a rozpustil kláštory. Jeho dcéra Mária bola katolíčka a pokúšala sa obrátiť celý národ späť ku katolicizmu aj tak, že upaľovala protestantov, za čo dostala prívlastok Bloody Mary. Jej nevlastná sestra a nástupkyňa Alžbeta I bola protestantka. Virgin Queen upevnila svoju moc doma aj v zámorí, keď triumfiálne bola porozená španielská armáda Francisom Drakeom. Za jej panovania sa Anglicko menilo na námornú veľmoc, začali sa zakladať kolónie v Amerike a nastal aj kultúrny rozkvet spájaný s hrami Williama Shakespearea. Po vymretí Tudorovcov nastupujú Stuartovci zo Škótska, čiže vzniká spoločná únia. Nástup sprevádzalo aj sprisahanie púštneho prachu, kedy katolík Guy Fawkes chcel vyhodiť do povetria parlament s kráľom. Stuartovci chceli mať silnejšiu moc, čo viedlo k rozpusteniu parlamentu. Keď však potreboval Karol I zvolať opätovne parlament, aby mu umožnil realizovať svoje plány, tak parlament sa nechal odbiť a kladol si podmienky, čo vyústil do občianskej vojny. Kráľ bol popravený a z kráľovstva sa na krátky čas stala republika na čele s Oliverom Cromwellom. Po jeho smrti a jeho nástupcu prichádza k návratu, čiže reštaurácii Stuartovcov. Tí však opäť chceli panovať absolutisticky a preto prišlo k slávnej revolúcii. Na trón bol dosadený William III. Oranský, ktorý súhlasil s Bill of Rights. Tento dokument obmedzuje panovníkovú moc a naopak umožňuje silnú vládu parlamentu. V 17. storočí, keď s prestávkou panovali Stuartovci, sa výrazne premenila spoločnosť. Na britských ostrovoch boli dostupné nové plodiny z Ameriky, začalo sa s fajčením tabaku, s popíjaním anglického čaju a stále sa upaľovali čarodejnice. Rozvoj zaznamenala veda a umenie. V tomto období tvoril fyzik Isaac Newton, filozofi Bacon, Locke či Hobbes, barokový maliar Antonius van Dyck či architekt Christopher Wren, ktorý prestavoval katedrálu svätého Pavla po veľkom požiari v roku 1666 v Londýnskom City. Koniec vlády Stuartovcov sa spája s premenou ostrova z personálnej únie na jeden štát. V 18. storočí začína vládnuť rod z Hanoveru, ktorý však nejavili veľký záujem o panovanie a preto vzniká funkcia prvého predsedu so sídlom na Downing Street 10 a sídlo panovníka sa o storočie neskôr trvalo premiestnené do Buckinghamského paláca. Tieto dve storočia sú spájane s priemyselnou revolúciou, ktorá priniesla urbanizáciu krajiny, rozmach tovární a nové dopravné prostriedky, medzi ktorými mala dôležité postavenie železničná doprava a v mestách metro. V tomto období sa mení krajina na svetovú veľmoc, tým, že začína kolonizovať a podmaňovať územie po celom svete. Ríša sa tak postupne rozšírila o Indiu, Kanadu, niektoré karibské a pacifické ostrovy, Austráliu, Nový Zéland, Singapur či Hongkong. Okrem ziskov prichádza aj k strate 13 amerických kolónií, z ktorých sa sformovali Spojené štáty americké. Rozvoj ríše ohrozoval aj Napoleon, ktorého flotila bola však porazená admirálom Nelsonom pri mise Trafalgar. Toto dvojstoročie ďalej charakterizuje rozvoj kapitalizmu, s ktorým sa spájali však nevyhovujúce životné podmienky, detská práca, otroctvo a jeho zrušenie, emigrácie do zámoria, veľké sociálne rozdiely spoločnosti trefne popísané aj v románoch Charlesa Dickensa. Väčšina 19. storočia má prívlastok viktoriánskeho obdobia, keďže vtedy panovala kráľovná Viktória. Spoločnosť si mohla užívať viac voľného času, s ktorým sa spájal rozvoj módy, divadla, turizmu či futbalu a iných športov. Taktiež vznikali prvé múzeá a vedu rozvíjal prírodovede Charles Darwin a cestovateľ David Livingstone. Británia, ktorej súčasťou sa stalo aj Írsko, sa snažila udržať svoje postavenie veľmoci a preto viedla opiové vojny na oslabenie Číny, afgánske vojny a krímsku vojnu na oslabenie Ruska a ďalšie vojny vo vnútri svojich kolónií, akými boli barmské vojny v Ázii a búrske vojny na juhu Afriky, ktoré veľkú časť spolu s Egyptom kolonizovala na konci 19. storočia. Na začiatku 20. storočia sa zdokonalovala doprava, pribudli prvé lietadlá a nové loď ako Titanic. Po víťaznom skončení prvej svetovej vojny získali aj ženy volebné právo najmä vďaka hnutiu sufražetiek. V medzivojnovom období sa objavujú nové možnosti trávenia voľného času, pozeraním filmov v kinách a počúvania rozhlasu BBC.
Toto obdobie ale poznačila svetová hospodárska kríza a náraz nacizmu v Nemecku, na ktorý reagovala Británia politikou appeasementu, čiže ústupkov. Keď bola Británia aj tak zatiahnutá do vojny, aj územie bolo vytrvalo bombardované nemeckými lietadlami, prichádza do čela vlády Winston Churchill, ktorý dokázal vyhrať druhú svetovú vojnu. Po vojne sa zlepšila sociálna politika štátu. Prišlo k zlepšeniu v zdravotníctve, školstve a výstavbe bytov. V kultúre sa začína objavovať nová hudba rock'n'rollu a neskôr punku. Štát však trápi vysoká nezamestnanosť, útoky Ira za zjednotenie Írska a vojna o Falklandské ostrovy, ktoré ubránila prvá predsednička vlády Margaret Thatcherová. V 20. storočí prichádza k úprave vzťahov vnútre ríše, takže jej časti získajú postupnú nezávislosť. Väčšina bývalých kolónií a domínií však vstupuje do Commonwealthu, čiže do spoločného združenia štátov. U väčšiny z nich zostáva aspoň formálne na čele štátu panovník, ktorým je v súčasnosti Alžbeta II. Hlavnou témou posledných rokov Spojeného kráľovstva bola a je téma imigrácie a odchodu štátu z Európskej únie. Dejiny britských ostrovov formovalo a formuje veľa rôznych udalostí. Čo ich však pravdepodobne najviac spája, je ich duch liberálnych myšlienok, ktorých úlohou je chrániť osobnú slobodu. Tieto myšlienky sa priamo odrážajú v postavení parlamentu, monarchu, antipatie ku katolicizmu a v celom právnom systéme, ktorý azda aj preto je odlišný od toho kontinentálneho. Tieto prvky identity o to viac pomohli formovať povedomie národa a vlastenectvo, čím sa vždy podarilo uchrániť štát proti jeho nepriateľom. Sloboda nakoniec prerástla národ a mohli sa jej dovolávať aj tí, čo boli predtým zotročení. Z toho dôvodu sa táto hodnota rozhodujúcej sily britských dejín stala námetom pre Georgea Orwella v jeho známom románe 1984. Obával sa, že by tento charakteristický znak britskosti mohol vymiznúť a preto ho v krátkosti a s ľahkosťou opisuje a zároveň azda snaží uchrániť slovami: sloboda znamená slobodne vyhlásiť, že 2 a 2 sú 4. Ak toto je dané, všetko ostatné z toho vyplynie.